Ďalší postup, ktorý vysvetlím, je nastavenie dňa a času. Je to dosť dôležité, keď sa preklapa letný na zimný a zimný na letný čas, po prípade pokiaľ sa vymieňa baterka. Ale teda ja dúfam, že to sa nestane. Takže pokiaľ chceme zmeniť deň a čas, stlačíme tlačítko s hodinkami, prepne sa nám do tohto režimu, momentálne nám začne blikať sedmička, to znamená, že môžeme meniť deň v týždni. Ešte raz to stlačím, tu vidíte blikajúcu sedmičku, pokiaľ stlačím šipky, tak sa prepneme na 6, na 5, aby som to vrátil do pôvodného, tak sa dáme 7. deň v týždni je nedeľa. Opätovným stlačením daného tlačítka nám začnú blikať hodiny, môžeme meniť hodiny smerom hore alebo dolu, opätovným tlačítkom zase stlačíme a menia sa nám minúty plus minus, trošku to upravíme, lebo vidím, že ani nejdú presne, takže máme 9:52, necháme doblikať, keď dobliká, tak automaticky sa to nastaví na tú hodinu, ktorú sme určili. Tak, máme 9:51, 7. deň v týždni.